Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, dostávame sa k prorokovi Amosovi a je to relatívne krátka kniha. Myslím si, že by bolo dobré, keby sme si ho zaradili. Amos pôsobil počas vlády izraelského kráľa Jarobeama I. a judského kráľa Uziu. Predstavuje Boha ako vládcu tohto sveta, a vyhlasuje, že všetky národy sa mu zodpovedajú. Miera zodpovednosti toho, ktorého národa spočíva vo svetle, ktoré ten, ktorý národ má. Konečnou skúškou pre ktorýkoľvek národ alebo aj jednotlivca nachádzame v 3. kapitole, v 3. verši. Či idú dvaja spolu, ak sa nedohodli. V období blahobytu Amos vyslovil trest. Národy, ktoré žili v luxuse a nemravnosti, čakal Boží súd. Amos bol súčasníkom Junáša a Ozeáša, ktorí prorokovali v Severnom kráľovstve a súčasníkom Izaiáša a Micháša, ktorí prorokovali v Judsku. Prečítam teraz prvý verš. Slova Amosa, jedného z chvateľov oviec v Tekoe, o tom, čo videl o Izraeli za z judského kráľa Uziu, a začia z izraelského kráľa Jarobeáma, Joášovho syna, dva roky pred zemetrasením. Rozhodol som sa, že k tomuto prorokovi budem pristupovať trochu inak ako k ostatným prorokom. Chcem, aby sme sa s ním zoznámili osobne, lebo keď ho lepšie spoznáme, zamilujeme si ho a lepšie pochopíme jeho proroctvo. Prejdem teraz k 7. kapitole, kde máme bližší pohľad na tohto človeka, a na jeho službu v Samárii. Budem čítať od 10. po 15. verš. Vtedy bétalský kniaz Amacia poslal izraelskému kráľovi Jarobeámový odkaz. Ámos zosnoval proti tebe sprisahanie uprostred domu Izraela. Krajina nemôže zniesť všetky jeho reči. Ámos totiž hovorí. Jarobeám zahynie mečom a Izrael určite pôjde zo svojej krajiny do zajatia. Potom povedal Amacia Amosovi. Videc, choď, uteč do Judska, tam jec chlieb a tam prorokuj. V Bételi však už viac neprorokuj, lebo je to kráľová svetiňa a kráľovský chrám. Na to odpovedal Amos Amaciovi. Ja nie som prorok ani prorocký učeník, ale pastier a pestovateľ fík. Hospodin ma však vzal od stáda a riekol mi. Choď, prorokuj proti môjmu izraelskému ľudu. A potom nasleduje to prorodstvo. Vidíme tu charakteristiku tohto muža. Nazývam ho vidieckým kazateľom, ktorý prišiel do mesta. Na začiatku vidíme jeho rodné mesto, kde vyrastal. 10 kilometrov južne od Jeruzalema sa nachádza známe mesto Betlehem. V Michéášovi v 5. kapitole v prvom verši čítame. Však Betlehem, Efrata, hoci si najmenší medzi judskými rodinami, s tebami vyjde ten, ktorý je určený za vládcu v Izraeli. Jeho pôvod je v dávno veku, v odvekých časoch. Betlehem sa preslávil, ale bolo ešte jedno mestečko približne 10 km južne od Betlehema, ktoré sa volalo Tekoa. Nie je až tak známe. V skutočnosti Amo sa nikde inde v starej zmluve ani nespomína. V Márinom rodokmeni, ako ho podáva Lukáš, sa spomína nejaký Amos, ale ten nemá žiaden vzťah s týmto Amosom. A to malé mestečko Tekoa, odkiaľ pochádzal, je prakticky neznáme miesto. Z Tekoji pochádzala prorokyňa, ktorá priniesla správu Dávidovi. Čítame o tom v 2 Samuelovej, v 14. kapitole. Dávid to miesto poznal, lebo sa tam skrýval pred kráľom Šaulom. Tekoa sa nachádza na kopcovitom hrebení, ktorý sa zvažuje k strašnej púšnej pustatine, ktorá pokračuje až k samotnému okraju mŕtvého mora. Divá zver tam v noci zavíja a cez deň tam vidno iba zvyšky táborov Beduínov. Nie je tam nič, iba zčernená zem po týchto nomádoch a púšnych vagabundoch, ktorí tade prešli. Doktor Adam Smith povedal. Tekoáčania mali výhľad na pustatinu a divočinu. Dnešný Izrael vybudoval modernú dialnicu, ktorá vedie popri mŕtvom mori až do Masady. Cesta vedie cez Arad až po Hebrona Betlehem, ale k Tékoji sa nedostane, lebo Tékoa je v divočine. Som si istý, že ste o Tékoji nikdy nepočuli, lebo aj v jej rozkvete bola len rozľahným miestom uprostred cesty. Bol to zapadákov. Názov Tekoa znamená táborisko. Bola to len vidiecká kryžovatka na pomedzi. Raz dávno mi niekto vysvetľoval, kde sa narodil. Povedal mi, že sa tam človek dostane iba na voze a potom z neho vystúpi a ide pešo ešte 3 kilometre. Taká malá bola Tekoa a bolo to Amosovo rodné mesto. To je jediná vec, ktorou sa môže píšiť. Amos píše, že bol pastier. V tomto texte je použitý zvláštny výraz, ktorý označuje pastiera zvláštneho druhu púšnych oviec. Boli to zakrpatené ovce, ale rástla im dlhá vlna kvôli chladnému počasiu v zime. Takisto píše, že bol pestovateľ fík. Boli to malé figy, ktoré v tej púšnej oblasti rastú na zakrpatených figovníkoch. Ako vidíme, Amos sa musel pri práci veľa nacestovať. Mohli by sme povedať, že bol potulný robotník. Jeho ovce a figy ho vyhnali hlboko do púšte. Bol to skutočný farmár. Bol to vidiecký dedinčan. Medzi tými ekumenickými kazateľmi v Bételi musel vyzerať ako dedinský tulpas alebo geľo. No skôr ako sa na ňom budete smiať, poviem toto. Bol to jeden z najväčších božích mužov a bol to pozoruhodný človek. Znovu prečítam, čo povedal. Hospodin ma však vzal od stáda a riekol mi. Choď, prorokuj proti môjmu izraelskému ľudu. Boh ho poslal z tej ďalekej púšte v divočine do Bételu, do jedného z hlavných miest v Severnom kráľovstve, kde žili mešťania. Boh ho povolal kázať, a dal mu posolstvo, s ktorým ho poslal do Bételu. Bétel bol spočiatku hlavným mestom v Severnom kráľovstve. Bolo to mesto, kde Jarobeam dal postaviť jedno zo svojich zlatých teliat. Bolo to kultúrne a kultické centrum. Ľudia uctievali to zlaté tela a obrátili sa chrbtom všemohúcemu bohu. Do Bételu sa presťahovali tí sofistikovaní, a uhladený. Žila tam medzinárodná smotánka. Bolo to intelektuálne centrum. Mali tam prorockú školu. Tamojšie semináre vyučovali liberalizmus. Študenti by sa tam učili graf Velhausenovú hypotézu, ktorá popiera inšpiráciu Pentateuchu a všetky najnovšie teórie teológov, ako napríklad Rudolfa Bultmana. Bétel určoval trendy. Novinky na trhu sa ako prvé dostali na pulty v Betely. V Betely ste mohli spoznať budúcoročnú módu. Budú v móde kabáty so širokými chlopňami. Budú sa nosiť obleky s dvomi alebo s tromi gombíkmi. Aby som bol štýlový, treba nechať ten posledný gombík nezapnutý. Odpovede na všetky tieto otázky ste našli v bételi. A potom do tohto mesta prišiel tento vidiecký kazateľ, tento boží prorok, ktorý prišiel s božím posolstvom. Bolo to veľmi zvláštne posolstvo, iné ako u ostatných prorokov. Mosovo oblečenie nemalo strih podľa Bétalského štýlu a ani jeho zväzť. Nehovorili im veci, na ktoré boli zvyknutí. V kráľovej svätyni mali vždy mierneho kazateľa veľmi sofistikovaného a vysoko vzdelaného, ale vyslovene neveriaceho. Stál za a mal pre ľudí slova útechy. Dával im duševnú potravu a niečo na premýšľanie. Ale teraz sa tu postavil niekto úplne iný. Keď tam Amos prišiel, ľudia na ňo čumeli. Boli veľmi zhovievaví. Samozrejme, boli veľkorysí. Takže sa na ňo usmievali. Viem si predstaviť, že mal na sebe topánky, ktoré už dávno vyšli z módy. Mal nesprávne zapnutý oblek, ktorý mu nesedel. Prvýkrát mal viazanku, ktorá vyzerala, ako by mu ju zaviazol výchor. Všetci sa cítili trápne, okrem Amosa. Amos sa vôbec necítil trápne. Musel spôsobiť rozruch. Zo Zapadákova sa dostal na bulvár. Opustil púšť a teraz sa dostal do salóna. Celý život strávil pri dlhosrstých ovciach, teraz sa ocitol medzi ľuďmi s kozými briadkami. Z poľnohospodárskeho kraja sa dostal do mesta kultúry. Myslím si, že na začiatku sa všetci prišli na ňo pozrieť. Povedali si, neveríme, že dokáže kázať. Prišli zo zvedavosti. Mysleli si, nemá nám čo povedať. Prišli sa pobaviť, no odišli nahnevaní. Bol to senzačný kázateľ. Jeho kázne vybočovali z Bételského štýlu. Nezachovali sa nám vtedajšie liberálne kázne, no zachovali sa nám Amosove kázne a jeho proroctvo. Amos kázal Božie slovo. Mnohými ľuďmi to pohlo a niektorí sa obrátili k Bohu. Narušil však ten liberálny prvok. Ale viete, čo sa stalo? oficiálne náboženstvo, uctievanie bála a zlatého telaťa sa spojilo. Rozbehli ekumenické hnutie, v ktorom sa držali toho istého programu. Ak neveríte ničomu, potom vás nič nerozdelí. Ak ja ničomu neverím a ty ničomu neveríš, môžeme sa spojiť. To je ekumenické hnutie a aj v tej dobe sa mu veľmi darilo. Amos sa ocitol uprostred tohto organizovaného náboženstva, ktoré sa ho rozhodlo umlčať a vyštvať z mesta. Niektorí vedúci ekumenického hnutia zvolali stretnutie. Chceli sa Amosa zbaviť. Chceli siahnuť na jeho príjem. Povedali mu, že príde o svoj dôchodok, ak svoju zväzť nezmení. Našlo sa tam aj zo pár fundamentálnych vodcov. Mohli by sme ich nazvať evangelikáli začali ho kritizovať, lebo priťahoval davy. Pokúšali sa podkopať jeho službu, ale Boh ho požehnal. Amos nepristúpil ku kompromisom a pokračoval v kázaní Božieho slova. V Bételi zorganizovali valné zhromaždenie všetkých náboženstiev, bolo to vlastne prvé stretnutie Svetovej rady cirkví a ich prvým o tom bolo. Preč za mosom? Preč za mosom? na tomto stretnutí sa neodvratné stalo skutočnosťou. Zvolili si predsedu výboru, Amaciu, aby išiel a Amosa konfrontoval. Amacia bol kňaz, ktorý upadol do modlárstva. Nepripadá vám to ako príbeh zo súčasnosti? Je to stále ten istý starý príbeh. Myslíme si, že sme moderní, ale toto sa deje, odkedy človek vyšiel zo záhrady Eden. Amacia bol najatý robotník miestneho náboženstva. Bol uhladený, vzdelaný, namyslený, školený a pobožný. Bol to klasický príklad pseudosvedca. Amacia urobil majstrovský ťah. Chytrácky a nenápadne zašiel za Jarobeámom II. a otrávil mu mysel proti Amosovi. Amacia získal kráľovú podporu, lebo veril, že cirkev a štát náboženstvo a politika by mali ísť ruka v ruke. Toto sa stalo. Vtedy bételský kňaz Amacia poslal izraelskému kráľovi Jarobeámovi odkaz. Amos 7. kapitola, 10. a 11. verš. Amos zosnoval proti tebe sprisahanie uprostred domu Izraela. Krajina nemôže zniesť všetky jeho reči. Amos totiž hovorí. Jarobeám zahynie mečom a Izrael určite pôjde zo svojej krajiny do zajatia. Naozaj toto Amos povedal? Nie. V skutočnosti povedal, že Boh povedal proti Jarobeámomu domu postavím sa s mečom. Amos 7. kapitola 9. verš Ak by ste sledovali biblický záznam, zistili by ste, že Amosov výrok bol presný. Je len škoda, že Jarobeam II. neuveril Amosovi, lebo jeho vnúk neskôr zahynul mečom a jeho kráľovský rod tak vymrel. Je pravda, že Amos povedal niečo o meči a o Jarobeámovi, ale nepovedal, že osobne Jarobeám zomrie mečom. Amacia bol duchovný politik, ktorý prekrútil pravdu a to je ten najhorší druh klamstva. Myslím si, že Amacia mal vo svojom výbore ešte ďalších dvoch ľudí. Jedným bol doktor Hlasná Trúba, prezident prorockej školy, mimochodom pre falošných prorokov. Bol to vyložene namyslený a pompézný politik. A potom tu bol reverend, zvonivý činel. Bol to farár v miestnom cirkevnom zbore plnom bohatých a vplyvných ľudí. Bohatým pritakával. Nevedel kázať, ale všetko vedel poriadne zmiešať. Mimochodom. Je to ohromné, čo všetko dokázal zmixovať. Nebúchal po aby náhodou niekoho nezobudil. Ale počas týždňa každého poriadne tľapkal po chrbte. Takýto výbor čakal na Amosa. Amacia s dávkou ostrého sarkazmu a výsmechu blahosklonne povýšenecky Amosovi povedal. Videc, choď, uteč do Judska. Tam jec chlieb a tam prorokuj. Amacie mu vlastne povedal: Ktože ti povedal, že si kázateľ? Kde máš vysokoškolský titul? Do akej školy si chodil? Kto ťa ordinoval? Kde si kázal predtým, ako si prišiel sem? Choď, uteč. Inými slovami, mu povedal: Zmizni z tohto mesta, Strať sa. Potom Amacia dodal: Tam jec chlieb. Amosovi naznačuje, že to robí len pre peniaze a preto tu nie je vítaný. Tým Amacia ešte neskončil, ale budeme si musieť počkať na ďalšiu reláciu a budeme vidieť, akú pozorhodnú odpoveď dal AMOS tomuto výboru. Aj dnes by sa nám zišlo zo pár takýchto AMOSov. Bol to veľký kazateľ. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako odprúčite ďalej, alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávame Bibliu zavináč gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.